Čo tu robíš? Hrám, nie? Teraz? O štvrtej? Ja už streamujem 2 hodiny, a ty čo tu robíš ty? Ja som nešiel noci ani spať s chalanmi, my sme proste boli len tu a raz sme išli, že rovno Odtedy na ste si do raňajky. kríža, však? Presne. Ja to chápem. Takže ty si nešiel, takže ty takto už 2 hodinečky valíš lolečko, hej? Volečko, ideš? Vyrýp, nejdem te, bebe. Vôbec. Ja Azen či som s čo? Redim hral, vieš, a ja som sa neodpojil z Discordu. Tak počkaj, čo ty pôjdeš CS-ko, či čo? Nie, že idem utočiť sloty a potom môžeme ísť CS-ko. A dokedy budeš točiť sloty, lebo ja som tu dneska do 7. Kam ideš potom? Kamoška príde. Ktorá? Taká jedna. Sojka? Možno. Ježiš! Čo sa, ty si normálne polakaný, on je rozprávať normálne, aký by to normálne duch, ty kokot. Však ja som rád za teba. Čo robíš? Čo si rád? Že máš nejakú kamarátku, alebo priateľku. Však vypadá dobré, hravá hry, ste pohodičky, chápeš? Tak do Aha, piče. jasné. Fakt ty priebaný. Kamoška, no. Čus, pičus. Píču, to je, vypadá to vážnejšie, žulko. Vypadá to vážnejc. Ticho, budú aj v čete, ty dement. Sojka, čau. A kedy príde okolo, keď? O 7 teda, hej? A počkaj, nie ona z Prahy, či odkiaľ? No, z Prahy. A to ako čo? To je vlakom za tebou? Však za mnou, kto by nešiel? Ja by som za tebou nešiel ani kilometr, ty kokoda, nie ešte z Prahy. To jak si mi povedz, si ju pomotal. Hen takú babu, ty Tak ja viem, však ty si ma radšej blokneš a povieš, že... Jak si jen to dokázal pomotať, želo to mi povedz. A dokedy ti bude ona sojka u teba? Čo? Do nedele. Čo? Do nedele, nedela, Však nedela, ja, ja neviem, či kamoška máte... príde, ja, že kamoška príde akože na pár hodín, že ideš na kávu a nie, že budem spať do nedele. To si ako predstavuješ, kokot. Kedy budeme hrať? My budeme hrať? Kedy budeme hrať spolu? Či si zase vymenil Jaj. za kamošku? No zajtra máme drunk stream. Prídeš? Jaj, z Malty mám doletieť. No jasné. A Dorotka sa má ako? Bad news mi povedal, že ti mám pripomenúť. Čo ti je bude trapko? Ježiš, to je degiš. Ale v sedm večer hrajem, CSko. Ty si taký kokot. O 6. Ja vlastne, aha, o 7. Teraz ak môžeme ísť, ak chcete. Sa bude hrať iný CSko v 7. Snáď mi aspoň ty spravili pekne jebnú tí chlapci. Však, ale my ty, chápeš, my to rozprávame, lebo ti závidíme, rozumieš? Presne. Nájsť kočku, čo hráva hry, to je ty kokot unik ako hovado. A má přítele, tak dávaj pozor. Kamarátko, tieto reči, že ma... Počúvaj, tomu neverím ani kokot. Ja by som chcel vedieť, kto je jej frajer, keď môže prísť za tebou na víkend, proste k tebe. Ten frajer je cvok, chápeš? Cvok, prečo? Tomu neverím, proste neverím. Lebo ty kokot. Však keď máš proste frajerku, si dvaja, tak čo sa má kde flákať do piče s chalánmi inými? Čo ti jebe? A nech to je kamarát, hoci kdo, nech do piče, to je blbosť. Čo to má byť? Ne, top G, do piče. Čo ale jebe ti? Ty by si to akože čo byl bol s tým v pohode? No vôbec, že jo. Že ty by si bol s tým isto v pohode, že? Ty si mal tlaky čo kvôli... Si kokot? Ty si mal tlaky kvôli RPčku, ty prijebaný, a nie, že oné, ty kokot. Tak ale keby si vedel, jak to dopadlo celé. Ja povedz nám. Žilko, čo si potichu, prečo nám to nepovieš? Jaj, sojka je v tvojom čete, do píče, to ma nenápadlo. Sorá, Žilo, nech som ti zavariť. Poď už do mňa, ja sa odpájam, Miko, ako ti odiaľ, to ste úplne debilní. Žilko je taká herečka. Končíš hří, no, vej, som nespali, ty blázen, že si taká herečka. Ona je herečka, má vyštudovanú hereckú školu. Ináč ťa môže naučiť nejaké triky. Tak to chcem, no. Daj kontakt. No jasné. Či to radšej nedávaj. Teba už naučil stream veľa. Počúvaj. Sojka, je tam, máš tam ešte Sojku, či nemáš? Hej. Sojka, počúvaj. Že má chuť sa otočiť do Prahy kvôli tebe, dík. Počúvaj, Sojka. Počúvaj, už niečo som to povedal, si mi skúčil do reči, že ty si kokot. Jak? To je oje. Proste niekto z vás sklame. Neexistuje, aby mala frajera, neverím tomu. Nulová šanca, rozumieš? To je len proste zástierka, aby vás neotravovali. A ja to chápem, lebo to je smart, chápeš, ale neverím tomu ani hovno. What's up, na. Na, více, čau. Vajs, vyber mi slot. Mental. Poslouchej, Sojka.
Hlavně nezačínej hrát RPčko, Sojka. Jak bude konec. Lebo tam bude Rhythmouse. A nebo... A... Bude Rhythmouse. Čo máš, Záku, jak sa máš? Mňa by zaujímalo, jak sa máš oko. Čo, Sojka, vyujzaná do sucha? Držte pit... Odpájam sa. On sa odpojil. Ten loser sa odpojil. Čo ti jebe? Vaj si sa normálne odpojil, chápeš? Ideme hrať, alebo idete... Mám ísť lolko. Žolko, ja dotočím Matiáš, potom budem hrať, tak ti napíšem, hej, či to stíhame. Bež lolko. Jedine, že by si prešvedčil Sojku, že ešte niekde bude hodinku, že zastavíte si. Alebo niekde s nami, že ho počkáme. Nechceš, ty nás nechceš zoznámiť, to je v piči, chápeš to? Ty proste nechceš zoznámiť s nami. Prečo? Lebo... Prečo vás ešte nezoznámil? Prečo? Prečo? No? Naposledy to jak... Jak to skončilo naposledy? Povedz. No... Začalo sa ísť říkať... Jaja... A to je iné, tie BB. No to je úplne iný, no. To je úplne iný, ako. Je to úplne iné. Tady ta nemá akou bouračku v hlave, takže... Taky to si slízol. Neříkám pravdu, žolo. Ja sa k tomu nejdem vyjadrovať. Na jeho obranu? Nemôže povedať nič v zalúbe, nemusí to hrať na oného. Jak to povedem? Top G. Musí byť, vieš, úplne, že... Chlad. Ale Svizo to hovoril stále, takže na jeho obranu sa jeho... On jej nezmenil. Tyko, ty máš nejaký odhad na ľudí na Svizo? Ty vieš všetko hneď? No, je tak. Bobby, ďakujem veľmi pekne, bejom tých peknutých stavov, ďakujem. Moja manka, díky za tvoj follow. Žolo, počul si to? Díky za tvoj follow, koko. Naúť sa to aj ty. Degeš. Je tu ešte? Čiže, počúvajte. Goat milk, to je ovca, že? Goat je ovca? To má v sebe laktózu, či nemá? Čo si nepospal po obede a nepustil sa stream večer? Lebo by som nevstal, som nespal nič. Je to koza. To nie je ovca. Máte, to je kozie, nie ovčie. Kozie. Tam je laktóza tešiť, či nie ničec? Počkaj. Má kozie mlieko laktózu? Môže dcera piť kozie mlieko, keď má intoleranciu laktózy? Ukáž. Modrý koník. Dobrý deň, má 7-ročná dcera, má alergiu a nápadne má intoleranciu laktózy. Kravské mlieko nahrážam kozím, aj keď viem, že by sa nemohla živočíšne údajne kvôli skríženej alergii. Je to pravda? Dobrý deň, pri intolerancii na laktózu je diskutabilné individuálne, či bude pacient tolerovať kozie a ovčie výrobky. Bohužiaľ, modrý koník, ty kokot.